Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítame vás pri sledovaní našej relácie Pod vencom. Pri sledovaní vás vítajú Danka A Janka. V dnešnej relácii máme zaujímavého hostia, pani Dagmar Mikulášovú, ktorá je prvou cvičiteľkou a vychovávateľkou vysokohorských zvierat na Slovensku. Dobrý deň, pani Dagmar. Môžete nám priblížiť, o aké zvieratá sa jedná? Napríklad líška, lajačík. To nie sú veľmi vysokohorské. Karzík, svišť. Počuli sme, že sa venujete najmä svišťom. A ako dlho ste vychovávateľkou svišťov? Sú to viac ako 30 rokov. Máte nejakú obľúbenú oblasť, kde ich odchytávate? Snežnú Karpatskú sústavu, táto. A ako sa zoznámite s novým svišťom? To nebude. Mikulášova Dagmar. Za tie roky vám prešiel pod ruky nie jeden mladý svišť. Aká je vaša obľúbená rasa? Musí byť turecká. Teraz by ste nám mohli povedať, aký je taký typický svišť? Myslím, že slušný a pohodový. Máte pocit, že sa svište zmenili za tých 30 rokov? Keď chceš porovnávať, aké boli v minulosti, tak sú stále rovnakí, len tie vzťahy musíme udržovať stále v poriadku, v pohode. Cvičíte najmä svište v pubertálnom veku. Aký je ich najväčší deficit? Nie sú seba kritickí, alebo dokonca ich rodičia nie sú kritickí na nich. A viete, že tým im ubližujú? Práve im tým ubližujú. Koľkí rodičia si to neuvedomujú? Ale veď aj vy im niekedy ubližujete. Veď pri cvičení s takou problematickou skupinou je niekedy potrebné použiť drastickejšie metódy, ba až hrubú silu. Existujú všetky druhy, nie? No, niečo bolo extrémne, ale sa to asi vykryštalizovalo. Približte nám prosím teraz vaše najefektívnejšie metódy. Tak efektívnych máš veľa metód. Bože, toto všetky nebudem menovať. Po skupinách, individuálne, nie? No. A čo im dáte za odmenu, keď dobre cvičia a poslúchajú? Pivo. Počuli sme, že vaša svišťa škola je zároveň aj internátom. Čo také svište u vás bežne jedia, požierajú? Rada zavedíme šaláty rôzne, môže tam byť nejaké kuracinka, alebo morčacina, mäsko, grillované. A do čoho ich obliekate? Do akého štýlu? Taký športovo elegantný, čo aj tričkoviny, nohavice. No. A prečo ste sa vlastne dali na takúto ťažkú úlohu cvičiť mladé svište? Kvôli peniazom asi vie, že. Takže kvôli tomu, že myslím, že vychádzame spoločne dobre, aj keď vždy je niečo aj negatívne, ale viac je toho pozitívneho. A čo by ste chceli odkázať ďalším generáciám mladých svišťov? Aby chceli od seba, aby ich osobnosť neustále rástla. No a má to za sebou samozrejme koľko práce, energia, ale nech to zváži a že oplatí sa za to a oplatí sa za to žiť aj ďalej po tom živote. A vždy byť spravodlivý a všetko brať s láskou. Krásne. Ďakujeme za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia. To bolo to iba. Krásna reportáž. Šľachetný človek. Nádherné, nádherné. Človek, ktorý sa takto obetuje pre svište. V poslednej dobe je oko médií upriamené na kauzu importu A exportu. holandských koláčikov. Ponúkame vám exkluzívny rozhovor s jednou zo zainteresovaných. Alicou Bartošovou. Pani zainteresovaná, povedzte nám, aký máte vzťah k Holandsku? Vzťah k Holandsku kladný. Vysoko kladný. Koľko rokov ste už podnikateľka v tejto
My sme to práve počítali teraz na tom poslednom pobyte, asi 14 krát sme tam boli. Predpokladáme, že táto činnosť sa nedá vykonávať na vlastnú pesť. Máte aj nejakého spoluzainteresovaného? Spoluzainteresovanú? Áno, v podstate s kolegyňou Paškovou to ťaháme 14 rokov. Máte nejakú obľúbenú lokalitu? Chodíte nakupovať bylinný materiál iba do jedného mesta? Do Udenu áno, stále na to isté miesto. Prečo vám idú obchody tak dobre práve s Holandskom? Ja si myslím, že tí ľudia sú podobní nám, teda mentalita, že nám vyhovujú, čo sa týka akože kontaktov. Vaša obchodná činnosť si prirodzene vyžaduje veľa cestovania. Aké krajiny ste už mali možnosť vďaka tejto vašej aktivite navštíviť? Všelijaké, vlastne ja som strávila nejaký čas v Amerike, v Kórei, tam bola, ja neviem, v Anglicku asi 10 krát. A všetky tieto európske krajiny, okrem nejakej takej Malty, to nie, ale tieto tu Taliansko, Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, všade tieto krajiny som bola. Kolegyňa Pašková je v tomto hviezda, tak bola tento naposledy rok v Číne. No. A nestala sa vám niekedy nepríjemná situácia na hraniciach? No samozrejme, že áno. A ako im to vysvetlíte? Čo im poviete ako alibi? Nevarím a nepečiem. Nie, to nie je môj koníček. Ja nepečiem doma. Nevarím a nepečiem. To nie je moja. Napriek tomu, že ste hlava tohoto koláčikového kartelu, vravíte, že kolegyňa Pašková je hviezda. Riadite sa teda aj jej radami? Doma používam iba tie jej múky, jej recepty. Pravíte, že pečiete teda doma. Ako taká domáca pekáreň vyzerá? Obyčajný štvorizbový byt. A ako vyzerá ten byt, keď máte zákazníkov? No, prepchatý, plno ľudí všade, kanály, niekedy to smrdí, niekedy to nesmrdí, bicykle všade. Takže zákazníkov máte kopu. Akým zákazníkom by ste však koláčik nepredali? Nemám rada hlúpých ľudí, ale takých hlúpých, že je čo mám hlúpy a plus kombinácia arogantný. Na záver nám prezradte, čo je teraz in, aké príchute, či momentálne ohorujete trh? Cibula. Ďakujeme za rozhovor. Bolo nám cťou. A nech sa vám dobre pečie. Pani Iveta Liptáková, dopočuli sme sa, že cez letné prázdniny ste spáchali neobyčajnú vec. Ilegálne ste navštívili najväčší vedecký komplex na svete. CERN. Áno. Poďme sa teda bližšie pozrieť na túto vašu cestu. Šoferujem zodpovedne, predpísanou rýchlosťou, dodržiavam všetky bezpečnostné predpisy. Mali ste aj nejaké ťažkosti, nejaké zaujímavé zážitky po ceste? Einstein so Schrödingerom idú v aute, prejdú mačku a Einstein hovorí, mali by sme zastaviť a pozrieť sa, čo je s ňou. Si sa zbláznil, chceš ju zabiť? A čo sa s ňou stalo? Išli ste ju pozrieť? Áno. A čo sa s ňou dialo? Čo robila? Tak poďme radšej naspäť k tej ceste. Otvorím ďalkovým ovládaním brán, otvorím garáž, zacúvam autom do garáže, bez toho, aby som poškodila garáž alebo auto, lebo auto má zadné súvacie senzory. Potom zamknem garáž, zamknem bránu a vchádzam domov. Vodete dnu. Nemá
máte nejaké špeciálne zabezpečenie pri vstupe? Nejaké heslo? Il y a une fonction, un logarithme qui vont au bar, c'est qui va payer. C'est la fonction parce que logarithme, il ne paye rien. Jednoduché heslo, Dobre. ale čo taká ochránka? Ako ste sa cez ňu dostali? Nebolo to náročné? Buď vieme, kde sa nachádza, alebo vieme, akú má rýchlosť. Ale nikdy nemôžeme vedieť obidve veci. Ale vy ste vedeli, kde sa nachádza. Však. Áno, Tak aký bol teda váš plán? spôsobiť újmu na zdraví. To ste museli rýchlo konať. Čo vám behalo po rozume? Čo by mohlo byť nebezpečné? Čo by mohlo byť nebezpečné? Vy ste ju odpratali? Do chladničky len kvôli tomu, aby som videla, že naozaj zmrzne a naopak ju zase z mrazničky vytiahnem, aby som videla, že sa roztopí. Ale do chladničky sa vám určite všetká nezmestila. Kam ste dali zvyšok? Takto krásne dolu až do pivnice. Čo ste spravili potom? V každom okamihu, kedy nastáva nejaká situácia, že si vyberáte medzi dvoma možnosťami, tak v každom tomto okamihu sa vytvorí nejaký paralelný vesmír. A prečo ste sa nakoniec rozhodli? Keď sa dajú robiť pokusy a dajú sa tam púšťať filmy a môžem si pozerať nejaké obrázky. Aký ste z toho mali pocit? Takže toto bol váš zážitok z CERNu. Čo sa chystáte v najbližšej dobe? Napríklad cez Vianoce navštíviť blízkych? Celkom rada by som sa stretla s nejakým mimozemšťanom. A čo plány na ďalšie prázdniny? Chcela by som niekedy sa pozrieť do toho 4. rozmeru, chcela by som si pozrieť červiu dieru, minimálne aspoň to, čo je pri Bejžore, ale je mi to jedno, aj z kvadrantu alfa do kvadrantu delta by som sa celkom rada pozrela. A na záver, čo by ste radi odkázali podobne nadšeným fyzikom? Takže keď to s láskou k fyzike preženiete, môže to byť nebezpečné. Ďakujeme za rozhovor. Áno, ďakujem. Dovidenia. Vážení televízni diváci, ďakujeme za pozornosť a dúfame, že sa neinšpirujete našimi dnešnými hostiami v žiadnej oblasti vašeho života. Za pozornosť ďakuje Danka Aj Janka. Ďakujem všetkým profesorom za to, že nám dali možnosť natočiť s nimi tieto exkluzívne rozhovory, aj keď nevideli, do čoho idú. A radi by sme pripomenuli, že podobnosť s realitou je čiste náhodná. Ďakujeme! Jazyková rozcvička. Bojem, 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 Pojem, bojem, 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 Nikola Borisavljevič. Bojem, bojem. bojem, bojem. Dobrý večer, vážení televízni diváci. V dnešnej časti sa nám predstavia samé zaujímavé osobnosti. Napríklad Danka sa ukludní. Prepačte, mám sa chod. Pretože používam modré Veľa slovo. šápala si s višňou? To tam sú Áno, aha. špecifických zvierat. Čo to malo byť nebezpečné?
dal záchvat. Dobre.